No, takže sme späť v aplikácii. No, ten kód, čo som vám hovoril, keď vám ho tam vyhodí, tak jedine, čo spravíte, dáte, že recajve. Toto tlačítko recajve dáte. A keď nám kliknete, tak ten kód z obrazovky zadáte sem. A dáte Enter transfer kóde. Okamžite sa vám tie diamanty tuto zobrazia. Okamžite. Prvé, čo spravíte, aby ste ich samozrejme prepísali sem do balance, tak musíte kliknúť na toto. Keďže ja to chcem mať do minúty, tak kliknem na to. A poplatok tam bude 3% a preto mi tam vyhodí 242,50. No, a keď kliknete na toto, tak potom dáte Withdraw from Warehouse. Kliknete na to, zadáte tú sumu, čiže napríklad v mojom prípade to bolo tých 250 diamantov a dáte Send the drone. To keď dáte, tak sa vám tu automaticky spustí odpočítavanie 1 minúty. Keďže toto ste si zaškrtli a je to vlastne 1 minúta s poplatkom 3%. To proste počkáte a potom sa vám to už zobrazí túto balance. No, ďalšia vec ešte a vás musím upozorniť na jednu vec. Keď chcete zarábať, lebo zarábať budete na týchto hangároch, keď chcete zarábať viac, tak treba spraviť toto. Treba si zaplatiť VIP. Toto VIP stojí, keď si na to kliknete, stojí 10 eur na mesiac, ja som si dal 10 eur na mesiac, alebo na 6 mesiacov 55 eur, na 12 mesiacov 100 eur, ale hovorím, dajte si na jeden mesiac 10 eur a vybavené. Čo tým získate? Za tých 10 eur na mesiac získate vlastne premium účet, to vidíte, a tu sa vám toto VIP začne zobrazovať. Proste, že ste si to zaplatili. Získate to tým, že získate proste tieto výhody všetky. Čiže budete mať prístup ku všetkým hangárom, radarom, dronom, 10% from recommendation, čiže to bude asi z referálov, nejaký marketingový plán, kompletnú ťažbu budete mať prístup, kompletné mapy budete mať prístup. A budete mať prístup k VIP radarom, takže na to je to dobré, ale na to, aby ste vôbec mali prístup k tým radarom, tak si musíte zaplatiť minimálne tých 10 eur na mesiac. Takže ideme k tomu, keďže ja tu už mám nejaký balance, samozrejme aj zaplatený VIP, tak idem si vybrať radar a poradím vám, že ktorý radar si vyberete. Tuto treba sledovať tieto dátumy, že odkedy dokedy je radar prístupný. A tu máte aj napísané, že hangar unavailable today. A tu máte ešte sumu na daný hangár. Takže, prvé, čo musíme spraviť, prejdem naspäť, klikneme na toto. To je jedno, ktorý hangár to je. Proste klikne sa na to a tu vám vyhodí radary a drony. Tuto vidíme, že v radaroch proste nemáme prístupné nič, takže musíme ísť na drony. Ani tu nemáme prístupné nič. Takže musíme otlačiť ten krížik a ideme hľadať nejaký radar alebo dron, ktorý je prístupný. To je 10. level, takže unavailable, nejaký musíme nájsť, ktorý je prístupný. A tuto už vidíte, tento je prístupný, tento je prístupný. Takže treba len hľadať a treba ísť dole nižšie. Takže ja osobne som chcel tento radar, tento som hľadal na 92 dní, na 90 dní a za 250 diamantov. Takže na normálne kliknem, dáme
buj. 250 diamantov mi odrátal. 250 diamantov mi odrátal. Takže teraz si klikneme na toto plusko, lebo to je hangár. Tento hangár, tuto si nájdeme radary alebo drony. Ešte voľaký si nájdem, čo je prístupný. No, takže tuto to máte. Napríklad tento za 25 vám ukazuje, že zarobí 1 až 40 diamantov za minútu. Takže od 1 až po 40. Pozrieme si ďalšie. No, takže tuto vidíte 250 až 252 diamantov za 24 hodín. A pritom vás to vyjde 250 diamantov. Takže za 24 hodín ich máte naspäť. Ale to je dron iba na 24 hodín. Takže treba si nájsť volačo na 24 hodín. Alebo na minútu. Proste treba si tu nejaký vybrať. Ja si ešte popozerám. Dáme radary. Takže radary sú není prístupné, takže drony. Ideme pozerať ešte drony. Takže tuto. Takže vyberiem si tento, lebo môže dávať za tú minútu 1 diamant až 40 diamantov a na to stojí iba 25. Takže dám buj. 25 diamantov mi odrátalo. A už teraz vám tu začína vlastne od tej minúty odrátavať a za chvíľu uvidíme, koľko diamantov sme zarobili. Preto som dal za tú minútu, aby ste videli, akým spôsobom to funguje. Takže počkáme. Takže za minútu som zarobil 5,95 diamantu. Takže klikneme na Collect. No a stálo ma to, hneď si pozrieme, hangár. Stálo ma to ale 25. Takže tento sa neoplatí, takže to vieme. No, takže si dáme si tento. Alebo skúsime nájsť ešte nejaký. Treba to pozerať každý deň, aby ste si proste vedeli vybrať drony. Takže vyberiem si tento a je to na 24 hodín. A mal by som zarobiť minimálne tých 25 až 25,25. Ide vlastne o to, že treba sledovať zoznam týchto dronov
a vybrať si takých, ktorí vám potom aj zarobí. Takže ja ešte pár dní počkám, popozerám to a potom vám ukážem, že vlastne na akom drone sa bude najlepšie zarábať. Takže dám buj. A teraz mi to tu bude odrátavať 24 hodín, takže nechám to pracovať. Samozrejme medzi tým si môžete sledovať, tu dáte transport, diamond, collect, proces a to môžete proste robiť stále. Tento hangár vám ide automaticky. Automaticky vám ide, takže len pozrite za 24 hodín, že čo s ním je. Takže za pár dní budem pokračovať ešte v tomto videu.